Pokračujeme ďalšou masážnou technikou. Tentokrát sa budeme venovať hornému viečku, budeme sa venovať aj padajúcemu obočiu, aby sme ho trošku pozdvihli, aby sa nám to tkanivo pekne zregenerovalo. Takže pôjdeme bez oleja, budeme potrebovať dva ukazováky. Prvý ukazovák fixuje kraj obočia, ideme presne pod túto kosť. Nie tu, ale presne pod obočie. Takže prvý ukazovák fixuje obočie, druhý ukazovák si dám presne k tomu prvému a teraz sa budem snažiť zatlačiť tým druhým ukazovákom, trošku sa posunúť a znovu. Prvý ukazovák fixuje, druhý zatlačí a roztiahne to tkanivo. Snažím sa ísť kúsok po kúsku a idem do hĺbky. Takže jeden prst fixuje a druhý ide dnu a rozťahuje to tkanivko. Prechytím a znovu. Pracujeme po kúsočku a snažím sa naozaj ako dnu ísť a pekne roztiahnuť to tkanivo. Do hĺbky idem. A kúsok po kúsku všetko premasírujem. Ešte. Som presne pod tou kosťou. Môže vás to aj trošku bolieť. Ešte. Idem až na kraj. Môžete ísť pekne aj ku kraju oka. Tu sa nám vytvárajú aj tie vrásočky. Všetko porozťahovať, pouvoľňovať. No a vidíte, že prvýkrát som to len teraz robila, teda jedenkrát a už sa aj to obočie pozdvihlo, takže kľudne si môžete tento pohyb opakovať aj 3-krát. A teraz si aplikujeme olejček, ja som použila moje neuropeptidové sérum alebo krémik, takže trošku aplikujeme na oblasť spodného viečka. A teraz brúškami prstov opriem sa pod tú kosť, vydvihnem obočie a pôjdeme zároveň. Čiže ideme od vnútorného kraja, spodné viečko masírujem, aj obočie. Ideme pekne až ku kraju a tu sa snažím, kde sa mi robia tie vrásočky, všetko rozmasírovať. A dolu. A znovu. Robím také, ako keby plávajúce pohyby. Tu nie som na sucho, čiže musíte už mať olej alebo očný krémik, ktorý používate. A dolu všetko. A znovu. Táto technika je veľmi dobrá, pretože pomáha nám eliminovať opuchy, odstraňuje vrásky, ale zároveň nám veľmi pekne aj dvíha obočie, ako vidíte. Takže ja ju zaraďujem pravidelne každé ráno po cvičení. A ešte. A dolu. No, tak vidíte. Úplne, že super. Na počkanie, pozdvihnuté obočie. A ideme teraz na druhú stranu. Takže jeden ukazovák fixuje kraj oka, som pod obočím, presne ako je táto kostička. A druhým ukazovákom rozťahujem to tkanivo. Posúvam sa kúsoček po kúsku, neponáhlam sa, idem hlboko. Dôležité je, že aby ste naozaj to tkanivo pekne roztiahli. Týmto spôsobom zabraňujeme, aby nám to horné viečko klesalo. Udržujeme ho v dobrom stave. Idem až na kraj. Môžete ísť aj tu, kde sa mi vytvárajú tie vrásočky. Výborne. Takže znovu tento pohyb budete opakovať 3-krát. A krémik si dám. A teraz. Brúška, pozdvihnú obočie a robím takým zrňajúcim pohybom všetko. Som si dala zle ruky, takže takto. A dole. A znovu.
Idem až na kraj. A všetko stiahnem, jedna ruka hore, druhá popri ušiach a dole cez krk. A znovu. Tu tie vrásočky rozmasírujem, neťahám po košku, som dnu. A dole. A ešte. Dole. A ešte jeden. A dole. Takže máme. Takže touto technikou si môžete udržiavať aj obučie v dobrom stave a nebude vám potom padať ani horné viečko. Takže vyskúšajte, prípadne mi napíšte do komentu, aký ste mali pocit, čo ste zaznamenali, lebo naozaj efekt vidieť už po prvej masáži. Ďakujem vám za pozornosť.